Všetko. Jedno z druhým. Così con limonata la barra di tutto. Takže prvá otázka. Čo je maso koleč? Je to za... I'm the winner of the quiz. Aký je fyziologicky zdravý rozsah extenzie v beverovom klube? Dobré ránko! Budiček, postav ránko! Dávajte cvičiť! Budiček! Stávaj! Všade kam sa nájsť, treba ísť. Dobré ránko! Stávaj cvičiť! Zakročko nástup! Privazenie! Let's go! Super!
Čaute, ja som Oleg. Pobyt bol úplne super, zdravé jedlo, zdravá taká mentálna, psychologická atmosféra, super tréningy, super tréneri a všetko bolo úplne super. Ahojte, ďakujeme ešte raz za všetkých a za všetko, čo ste nám dali za tento víkend. Bolo tu fakt fajne. Ahojte, tento rok som tu bol prvýkrát a tento pobyt ma povzbudil v tom, že makať sa oplatí. Makať sa asi oplatí ešte viacej. Aby som nezabudol, veľmi pekne ďakujem za kuchyňu, za stravu, ktorá bola vynikajúca. Bude mi chýbať. 2 medvede a slimak. Za mňa je to akože super, všetko paráda. Každý rok je to podľa mňa lepšie a lepšie. Nechceš niečo povedať? Workshopy parádne, strašne sme sa naučili a... Ak máte radi šport a pohyb a zároveň aj relax a chcete zažiť nejaký seberozvoj v prírode, tak určite príďte, neváhajte dvakrát a prihláste sa rovno na budúci rok. Určite odporúčam tento pobyt všetkým tým, ktorí sa na to necítia a majú pocit, že to je len o športe a nejakých výzvach, vôbec to tak nie je. Robíte to skvele. Fakt sme sa tu cítili vynikajúco. Nemali sme žiadne očakávania, ale toto prečilo aj tie očakávania, ktoré sme nemali. Toto bolo niečo neskutočné. Chválime celú organizáciu, ľudí okolo, toto je rodina, toto není tábor. Ja som mal také malé obavy, že či sa to finančne oplatí, pretože nie je to malá čiastka, ale som prekvapený nad moje očakávania. Oplatí sa to aj trojnásobne, akože je to fakt extrém. Jedným slovom paráda. Skvelí ľudia, skvelá atmosféra, určite sa vidíme aj o rok. Chceli by sme sa poďakovať za celý úžasný pobyt Človek 2.0, za super kolektív, za úžasný program a super jedlo. Všetko bolo top. A nejaký pokrik dajte. No. Človek, sila. Ešte raz. To pokryť. To čo bolo? Poďme. Človek, sila. Človek, sila! Kde sú v prdeli všetci? To už končí? Musím ísť domov? Ale o rok, Bráško a Bráška, o rok to bude znova, že?